Bruchom k bruchu jeho. Stojom. A chvíľku oddychuj. Dobre? Pekne. Kľud, dýchaj. Nenechaj sa pretočiť tak a teraz ho prejdi. Poď do tej strany. Do strany, poď. Stojom, pekne. Stojom. Nenechaj sa pretočiť. Nenechaj sa pretočiť, Kristián, pekne. To je ono. A natiahni mu nohy, to je ono. A stlač ten krk. A teraz môžeš prejsť. Daj ho druhú stranu, keď ti nejde na jednu. To je ono, pekne. Tak. A zaťahni to. Tak, to je ono. Pekne, stláčaj a oddychuj. Poď, prejdi ho s tou pravou nohou. Poď tu. To je ono. Nenechaj sa pretočiť. Keď ti nejde na jednu, daj na druhú. Nenechaj sa pretočiť, poď na to, to je ono. Nenechaj sa pretočiť, poď na ňo a pretlač, to je ono. Poď a zhoď ho k zemi. Pekne. Poď, pretlač ho a na ňo. To je ono. To je ono. Zostaň a poď pávu. A zadok hore pretoč ho, to je ono. Ešte 3 minúty. Oddychuj, vydýchaj. Oddychni si aj ho, vydýchaj sa. Nenechaj sa pretočiť. A drž to. Poď zadok hore. Pekne, naspäť. A naspäť. Tak, pekne. Ideš na to. Nevadí pravou rukou. Zasišne pravou rukou. Tak. Poď na ňu. Tak. Super. A do strany. Poď. A ešte raz na ňu. Pekne. A ešte ho pretoč. Poď, pretoč. To je ono. A vysadni si na ňu. Stop. Pohode? Dobre. Pekne.